Ja som zástupca všetkých daňových poplatníkov, ktorí platia túto vašu luxusnú pracovnú cestu. Len sa chcem opýtať, že... A pani Šimkovičová, nachádzame sa v Abu Dhabi pred budovou, kde sa koná konferencia UNESCO, ktorá sa zaoberá kultúrou, na ktorú prišli desiatky ministrov kultúry a ministrov školstva z celého sveta. My sme boli zvedaví, že prečo pani ministerka potrebuje kvôli tejto konferencii zahraničnú pracovnú cestu na 6 dní, keď konferencia sa konala iba 2,5 dňa a končí vo štvrtok o 12:30. Prvý deň konferencie prebiehal štandardne, ako to pri takýchto veľkolepých udalostiach býva. Najprv prebiehali príhovory funkcionárov UNESCO, ďalej predstaviteľov miestnej samosprávy a tak ďalej, až kým neprišlo na rad slávne 4-minútové vystúpenie v anglickom jazyku v podaní pani ministerky Šimkovičovej, nad ktorým sa pozastavil aj generálny tajomník UNESCO z Nemecka. Will be added to the UNESCO Register of Good Safeguarding Practices. It is our belief that the proposed framework... Hlavným cieľom pani ministerky bolo prvý deň odfotiť sa pri každej možnej príležitosti, na čo využila služby svojej asistentky, ktorá za ňou chodila na každom kroku a fotila ju pri každej možnej príležitosti. Podstatným dňom tejto svetovej konferencie bol druhý deň, kedy prebiehalo 16 odborných podujatí, na ktorých participovali ministri z rôznych krajín, mali vystúpenia a takisto z publika na nich mohli interpelovať a pýtať sa ich ministri z ostatných krajín. Bohužiaľ, nenašli sme ju ani na jednom z týchto 16 zasadnutí. Pani ministerka zjavne tieto témy nepovažuje za dôležité. Potom, ako pani ministerka Šimkovičová totálne odignorovala celý druhý deň tejto konferencie, sme sa chceli presvedčiť, či príde aspoň na úplný záver oficiálnej časti konferencie. Pani Šimkovičová síce o 11:00 prišla na záverečný bod programu, avšak už o 12:00 sa postavila ešte predtým, ako sa hlasovalo o dôležitom dokumente a odkračala smerom k východu. My sme utekali za ňou, chceli sme sa jej opýtať, aký prínos mala jej zahraničná pracovná cesta pre Slovenskú republiku a takisto prečo odchádza ešte predtým, ako prebehlo hlasovanie o tak dôležitom dokumente, ako je rámec UNESCO pre vzdelávanie a kultúru. Avšak pani ministerka nám nevedela odpovedať ani na prvú otázku a v tom zasiahol generálny tajomník služobného úradu, pán Machala, ktorý ma zdrápil za golier a poslal ma, ani nepoviem kam. Dobrý deň, počkajte chvíľočku. Pani ministerkou sme chceli. Bystriansky. Z Slovenská republika. Môžeme pár slov? Ale odkiaľ si ako Slovenská republika? Dobrý deň, pani ministerka, prepáčte, ja som sa chcel iba opýtať, že ako hodnotíte tú konferenciu UNESCO. Môžem sa opýtať? A vy ste odkiaľ? Ja som zástupca všetkých daňových poplatníkov, ktorí platia túto vašu zahraničnú cestu. Môžete nám povedať, ako hodnotíte túto cestu a čo bolo vašim posolstvom? Zapísať... Počkajte, ale odkiaľ ste? Z akých novín ste? Ja som zástupca všetkých daňových poplatníkov, ktorí platia túto vašu luxusnú pracovnú cestu. Len sa chcem opýtať, že... A pani Šimkovičová. Takže si zhrňme, aký bol prínos zahraničnej pracovnej cesty pani Šimkovičovej tu v Abu Dhabi. Prvý deň sa odfotila všade, kde mohla. Následne nám vyrobila medzinárodnú hanbu svojim vystúpením v angličtine. Druhý deň sa pre istotu neukázala na žiadnom zo 16 odborných zasadnutí. No a tretí deň, keď sa mal príjmať rámec UNESCO, medzinárodne dôležitý dokument, prišla na hodinku a odišla ešte predtým, ako sa o tomto dokumente stihlo hlasovať. Teraz sa už môžeme iba domnievať, aký bude ďalší pracovný program pani ministerky kultúry, keďže do odletu jej ostáva ešte 40 hodín. Či to budú návštevy takýchto krásnych pláží, alebo návštevy luxusných obchodných centier tu v Abu Dhabi, alebo v nedalekom Dubaji, alebo si narýchlo vymyslí nejaký dodatočný pracovný program a povie, že ho mala naplánovaný dopredu. Pani ministerka, keby ste odpovedali na otázky Hnutia Slovensko o vašej zahraničnej pracovnej ceste, nemuseli by sme suplovať prácu novinárov a nemuseli by sme kontrolovať, akým spôsobom narábate s finančnými prostriedkami daňových poplatníkov Slovenskej republiky.